Dobrý deň. Ak obchodujete alebo len zvažujete obchodovanie s nejakou krajinou, vždy je vhodné preskúmať ekonomické podmienky v danej krajine. To platí obzvlášť vtedy, keď, ako napríklad Ukrajina, ekonomika prechádza výraznými zmenami. Preto sme sa rozhodli poskytnúť tento prehľad ukrajinskej ekonomiky a jej obchodného profilu. Pôjde nevyhnutne o diskusiu na vysokej úrovni. Ak potrebujete podrobnejšie pochopenie aktuálnej ekonomickej situácie, ak navštívite exportérov, Almanax, profil Ukrajiny, nájdete tam všetky zdroje, ktoré na to potrebujete. Odkaz na profil krajiny je uvedený v popise nižšie. Samozrejme, Ukrajina v roku 2022 nesmierne trpela. To si vyžiadalo výraznú reštrukturalizáciu a obnovu ukrajinskej ekonomiky, čo sa nedá dosiahnuť zo dňa na deň. Avšak uvidíte, že ekonomika sa určite zlepšuje a v skutočnosti rastie. Prejdime teda na ďalší snímok, kde podrobnejšie vysvetlím, čomu sa bude táto videoprezentácia venovať. Prezentácia sa bude zaoberať týmito témami. Makroekonomický prehľad ukrajinskej ekonomiky. Ako som už povedal, existujú jasné dôkazy, že sa situácia zlepšuje. Negatívne a pozitívne ukazovatele. Stále je čo robiť. Celkové údaje o ukrajinskom medzinárodnom obchode. Tieto informácie vám poskytnú predstavu o tom, kde sa nachádzajú hlavné obchodné príležitosti, a to ako pri dovoze, tak aj pri vývoze, o silných stránkach Ukrajiny, o odvetviach, v ktorých je Ukrajina konkurencieschopná na medzinárodnej úrovni a o vládnej podpore pre konkrétne priemyselné sektory. Z toho uvidíte, kde môžu byť ďalšie možnosti rozvoja a príležitosti. Osobitne sa venujem IT a high-tech sektorom. Tieto údaje sa v oficiálnych štatistikách medzinárodného obchodu príliš neobjavujú. Ale verte mi, v tejto oblasti je značný potenciál na spoluprácu s ukrajinskými firmami. Na záver uvádzam niekoľko osobných celkových záverov o stave ukrajinskej ekonomiky a o tom, kde sa nachádzajú príležitosti na medzinárodnú spoluprácu. Dobre, pozrime sa na tie makroekonomické údaje. Nedá sa poprieť, že vojna s Ruskom má zásadný vplyv na ukrajinskú ekonomiku, ale podarilo sa nám situáciu stabilizovať a v niektorých oblastiach vidíme známky rastu. Pozrime sa na každý z týchto ukazovateľov. Prvou vecou, ktorú treba spomenúť, je pokles počtu obyvateľov. V roku 2021 pred útokom mala Ukrajina populáciu niečo vyše 44 miliónov obyvateľov. V roku 2023 tento počet klesol na 37,7 milióna, čo predstavuje stratu viac ako 6,5 milióna. To je viac ako 17% predvojnového obyvateľstva, pričom väčšinu tvoria ženy a deti. Muži vo veku od 18 do 60 rokov nemajú povolené opustiť Ukrajinu bez špeciálneho povolenia. Tento odliv obyvateľstva spolu s obrovským počtom ľudí zapojených do armády viedol k výraznému nedostatku pracovnej sily. To je jeden z dôvodov, prečo potrebujeme zahraničnú účasť v našom programe obnovy verejného sektora. Avšak môžete vidieť prvé náznaky rastu populácie o 200 000 za minulý rok. Je to najmä vďaka počtu utečencov, ktorí sa vrátili domov. Mal by som tiež povedať, že Ukrajina stratila približne 20% svojho územia a utrpela veľké škody na infraštruktúre aj v neokupovaných oblastiach, čo spôsobilo ďalší tlak na celkovú ekonomickú aktivitu. V prvom roku vojny došlo k výraznému poklesu HDP, ale teraz už rastie, a to nielen v absolútnych číslach, ale aj na obyvateľa. Tiež vidíte, že jediný rok, v ktorom došlo k poklesu hospodárskeho rastu, bol rok 2022 a aj vtedy to bol pokles menší ako 4%. Odvtedy ekonomika rástla. Výmenný kurz sa podarilo regulovať, čím sa udržala relatívne stabilná hrivna a naše devízové rezervy si vďaka podpore Západu udržali veľmi dobrú úroveň. To znamená, že Ukrajina je naďalej schopná platiť za svoje dovozy a počiatočné obmedzenia platieb v cudzej mene boli výrazne uvoľnené. Zahraničný dlh vzrástol predovšetkým kvôli potrebe nakupovať zbrane. Inflácia a úrokové sadzby boli v roku 2022 veľmi vysoké, ale podarilo sa ich dostať pod kontrolu a sú zvládnutelné. Preto je napriek poklesu počtu obyvateľov, strate územia a poškodeniu našej infraštruktúry významné, že ukrajinská ekonomika bola taká odolná. Celkovo ekonomika absorbovala šok z vojny a zostala relatívne stabilná. Kľúčovým faktorom tejto ekonomickej stability bol ukrajinský úspech v udržiavaní otvorených námorných trás, čo umožnilo export komodít, najmä poľnohospodárskych produktov.
Navyše, hoci všetká letecká nákladná doprava bola zastavená, pozemné trasy po železnici a cestách zostali napriek občasným problémom tiež otvorené. Vodná doprava je stále v prevádzke a rastie. Pre viac informácií si pozrite video Ukrajinská logistika. Napriek tomu existujú pochopiteľne negatívne ekonomické ukazovatele, ako uvidíme na nasledujúcich snímkach, spolu s faktormi, ktoré poskytujú pozitívnejší výhľad. Údaje a štatistiky, ktoré vám ukážem, pochádzajú zo zdrojov Focus Economics a ITC Trade Map. Odkazy na obe tieto služby nájdete v popise nižšie. Negatíva a pozitíva. Najprv sa pozrime na negatíva. Okrem poklesu populácie, hoci HDP na obyvateľa vzrástol, chudoba sa tiež výrazne zvýšila. Týka sa to ďalších 1,8 milióna ľudí. To predstavuje takmer 24% populácie. Toto, spolu s významným počtom traumatizovaných ľudí, predstavuje ďalšie veľké sociálne a ekonomické výzvy. Poľnohospodárska produkcia klesla v dôsledku straty územia a nedostatku pracovnej sily, čo viedlo k menšej úrode. Vzhľadom na dôležitosť poľnohospodárstva pre ukrajinskú ekonomiku to predstavuje veľkú stratu pre hospodárstvo. Ako som už spomenul, pretrváva nedostatok pracovnej sily, a to nielen v poľnohospodárskom sektore. Je to spôsobené požiadavkami armády a odchodom mnohých pracujúcich žien. Napriek tomu už možno vidieť aj niektoré pozitíva. Kľúčovým faktorom je, že Ukrajina zostáva odolná. Ako sme už videli, vláda úspešne riadi ekonomiku. Spomalenie sa podarilo zastaviť a v niektorých oblastiach sa rast opäť vracia. Finančnú podporu naďalej poskytujú západné vlády a medzinárodné inštitúcie, ako sú Svetová banka, MMF a európske vlády a inštitúcie. Táto podpora bola kľúčová pri pomoci ukrajinskej vláde udržať verejné služby, ako aj pri financovaní veľmi potrebného dovozu pre obranu. Však odkaz je jasný. Ukrajina je otvorená pre podnikanie. Na nasledujúcich 3 snímkach sa pozrieme na zahraničný obchod Ukrajiny s tovarom. Ak vás však viac zaujíma obnova infraštruktúry a možnosti, ako sa do nej môžete zapojiť, určite si pozrite playlist Rebuild Ukraine Public Sector Projects. Najprv sa pozrieme na ukrajinský export. Tu vidíme výrazný vplyv, ktorý mala vojna. Hodnota exportu klesla o 28,4 miliardy amerických dolárov, čo je takmer 48% medzi rokmi 2021 a 2023. V roku 2024 sa nám však podarilo zastaviť pokles a dokonca zvýšiť export o viac ako 10% oproti roku 2023. Na ďalšom slajde sa rýchlo pozrieme na 3 hlavné priemyselné odvetvia, v ktorých je Ukrajina na medzinárodnej úrovni obzvlášť konkurencieschopná. Ako ste videli na predchádzajúcom slajde, ekonomická sila Ukrajiny spočíva v týchto sektoroch: poľnohospodárstvo a potravinárske spracovanie. Ukrajina je známa ako obilnica Európy vďaka úrodnej pôde, rozsiahlym ornej pôde a dlhodobej poľnohospodárskej tradícii. Kombinácia cenovo konkurencieschopnej výroby, zlepšujúcej sa logistickej infraštruktúry a rastúcej zhody s európskymi a globálnymi štandardmi robí z ukrajinských agropotravinárskych produktov veľmi žiadaný tovar na mnohých medzinárodných trhoch. Hutníctvo, oceľ a ťažba. Ukrajina má bohaté prírodné zdroje, železnú rudu, uhlie a mangán a dlhodobú priemyselnú základňu, ktoré podporujú silný sektor kovov a ťažby. Ukrajinská oceľ a kovy zostávajú konkurencieschopné, najmä na trhoch citlivých na cenu. Sektor sa prispôsobuje medzinárodným štandardom kvality a čoraz viac vyrába polotovary a produkty s pridanou hodnotou pre európskych a ázijských odberateľov. Strojárstvo a letecký priemysel. Ukrajina má historické dedičstvo v oblasti výroby leteckej techniky a ťažkých strojov. Inžinierská odbornosť, výskumno-vývojové kapacity a dobre zavedený ekosystém podporujú komplexnú priemyselnú produkciu. Aj keď nie sú také veľké ako poľnohospodársky alebo hutnícky sektor, špecializované letecké produkty, komponenty turbín a motorov a ťažké stroje si našli odbyt na medzinárodných trhoch vďaka svojej technickej vyspelosti a konkurencieschopným nákladom. Pre podrobnejší profil konkrétnych tovarov a materiálov, ktoré by vás mohli zaujímať, odporúčame skontrolovať tieto informácie na ITC Trade Map. Odkaz nájdete v popise nižšie. Na ďalšom slajde sa pozrieme na ukrajinský dovoz. Upozorňujeme, že tieto údaje nezahŕňajú obranné produkty. Tu, v porovnaní s exportom, vidíme oveľa menší pokles dovozu. To je očakávané vzhľadom na potreby Ukrajiny počas vojny.
Tento obchod bol financovaný západnou pomocou, vrátane grantov z úrokov z ruských finančných aktív zmrazených západom. Opäť, ak máte záujem o podrobnejší rozpis alebo štatistiky pre konkrétny tovar, pozrite si Trademap ETC. Treba tiež zdôrazniť, že tieto údaje neukazujú potreby Ukrajiny v oblasti konkrétnej infraštruktúry alebo strojov a zariadení. Oveľa jasnejší obraz o týchto potrebách získate z portálu ITC Rebuild Ukrajine, kde môžete vidieť rekonštrukčné projekty, ktoré sa definujú a pripravujú na tendre. Ak by ste chceli nadviazať kontakt s ukrajinskými spoločnosťami s konkrétnym profilom, pozrite si našu službu Business Matching. Radi vám pomôžeme. Ako bude ukázané na nasledujúcich snímkach, ukrajinská vláda poskytuje podporu vybraným sektorom. Preto môžete rozumne očakávať rast a obchodné príležitosti v tejto oblasti. Ukrajinská vláda poskytuje finančné stimuly pre nasledujúce priemyselné odvetvia: poľnohospodárstvo a spracovanie potravín. Vláda poskytuje zvýhodnené úvery a opatrenia na uľahčenie exportu a má záujem prilákať zahraničné investície. Energetická efektívnosť, obnoviteľné zdroje a zelená transformácia. Záväzok Ukrajiny k Európskej zelenej dohode a ďalším medzinárodným sľubom v oblasti udržateľnosti podnietil štátnu podporu projektov obnoviteľnej energie, obranné technológie a technológie dvojakého použitia. Vzhľadom na pretrvávajúce bezpečnostné výzvy, vláda podporuje obranný priemysel a súvisiace financovanie výskumu a vývoja, zmluvy o verejnom obstarávaní a partnerstvá so západnými obrannými firmami pomáhajú tomuto sektoru modernizovať sa a rozširovať inovácie, IT a high-tech startupy. Hoci rast IT sektora bol do značnej miery riadený trhom, vláda teraz zavádza rámce na podporu jeho expanzie. Zatiaľ čo v predchádzajúcich snímkach sme sa sústredili na tovary, ďalšia snímka sa zameria na výhody ukrajinského IT sektora. Výhody ukrajinského IT a high-tech sektora sú nasledovné. Vysoko kvalifikovaná pracovná sila. Ukrajina sa môže pochváliť veľkým počtom dobre vzdelaných IT profesionálov so silnou technickou odbornosťou. Ukrajinské univerzity tradične kladú dôraz na vzdelávanie v oblasti vedy, technológií, inžinierstva a matematiky, čím produkujú inžinierov, vývojárov a dátových vedcov, ktorí sú konkurencieschopní na globálnom trhu talentov. Nákladová konkurencieschopnosť a pomer ceny a kvality. IT sektor na Ukrajine poskytuje vysoko kvalitné služby za porovnateľne nižšie náklady ako v západnej Európe alebo Severnej Amerike. Tento pomer ceny a kvality robí z ukrajinského softvérového vývoja, outsourcingu a IT poradenstva veľmi atraktívnu voľbu pre zahraničných klientov. Kultúrna a geografická blízkosť k Európe. Ukrajina, ktorá sa nachádza na prahu Európskej únie, má IT spoločnosti pôsobiace v známom podnikateľskom prostredí a v časovom pásme blízkom európskym partnerom, čo uľahčuje spoluprácu. Mnoho IT profesionálov hovorí po anglicky a inými európskymi jazykmi, čím sa znižujú komunikačné bariéry. A projektový manažment, rastúci inovačný ekosystém a právne reformy. Rastúci počet technologických centier, akcelerátorov a fondov rizikového kapitálu podporuje podnikanie a inováciu produktov. Iniciatíva Dia City si kladie za cieľ vytvoriť špeciálne právne a daňové prostredie, ktoré zvýši dôveru investorov, ochráni práva duševného vlastníctva a zjednoduší podnikateľské operácie pre startupy aj etablované IT firmy. V neskorších prezentáciách budete počuť o vývoji právnych reforiem na podporu digitalizácie ukrajinskej ekonomiky, ako aj o prebiehajúcej harmonizácii jej zákonov z Európskej únie. Smerovanie Ukrajiny je jasné. Na ďalšom slajde uvediem niekoľko záverečných záverov. Kľúčovým záverom je, že napriek nepochybnému negatívnemu vplyvu vojny s Ruskom je ukrajinská ekonomika, podporovaná Západom, odolná. Situácia sa stabilizovala a teraz sa objavujú známky rastu. Ukrajina naďalej obchoduje na medzinárodnej úrovni. Čo sa týka ekonomického profilu Ukrajiny, jej silné stránky spočívajú v tradičných oblastiach poľnohospodárstva, odvetviach založených na zdrojoch, sofistikovanej výrobe a teraz aj v čoraz robustnejšom IT sektore. Vláda podniká kroky na podporu rozvoja ekonomiky finančnými stimulmi pre vyššie uvedené odvetvia, ako aj pre tie, ktoré sa venujú obnoviteľným zdrojom energie. Niet pochýb o tom, že došlo k významným zmenám v právnom prostredí, ktoré podporuje integráciu z Európskej únie a rozvoj digitálnej ekonomiky. To ďalej uľahčuje obchod so Západom. Celkový výhľad po skončení vojny s Ruskom je priaznivý. Medzitým, napriek všetkému, je Ukrajina rozhodne otvorená podnikaniu. Ďakujeme, že ste si pozreli toto video, ukrajinský ekonomický a obchodný profil. Dúfam, že teraz máte dobrý prehľad o makroekonomickej situácii na Ukrajine.
Najmä dúfam, že vidíte, že ukrajinská ekonomika je udržateľná a otvorená obchodu. Z toho verím, že dokážete rozpoznať oblasti, v ktorých by ste sa mohli zapojiť. Navštívte prosím našu webovú stránku, kde sa dozviete viac a dajte nám vedieť, ako vám môžeme pomôcť. Kontaktné údaje sú uvedené na tomto slajde a v popise nižšie. Ak vám toto video prišlo užitočné, veľmi by nám pomohlo, keby ste klikli na tlačidlo páči sa mi to a prihlásili sa na odber nášho kanála, aby ste zostali v obraze. Zároveň prosím zdieľajte toto video a playlist so svojimi kolegami a obchodnými kontaktmi. Veľmi by sme to ocenili. A predovšetkým si zapamätajte, že ICC Ukrajina a naši partneri sú tu, aby vám pomohli. Volám sa Oleksij Kozanov. Spoločne môžeme vybudovať lepšiu budúcnosť. Teším sa na vašu spätnú väzbu. Ešte raz ďakujem za váš záujem.